Je 7 hodín 40 minút ráno 2. augusta 2014 a od Šindľovca štartujem Roháčskú 12. Som sám, predo mnou je skupinka asi 40 Čechov, tak uvidím, aký čas ma bude čakať, či ma prekvapí nejaká búrka. Uvidíme, ako to všetko dopadne, koľko bude síl. Takže či to vôbec prejde. Takže dúfam, že to bude v pohode. Zatiaľ je krásne počasie. Začínam stúpať do sedla Zábrať. Krásny výhľad. Tak podarilo sa mi dosiahnuť sedlo Zábrať. Hodinu 15 minút. Zatiaľ šlapem. A tam vzadu tie kopce, čo sú, to ma všetko dneska čaká. Rákoň, Volovec, Ostrý Roháč, Plačlivo, Hrubá Kopa, Trikopy, Baníkov, Pachoľa, Skriňárky, Brestova, Spálená, Salatín a naspäť na Zverovku. Zatiaľ stále pekne. Stúpam smerom na Rakoň. V údoliach pod Biel Trstená všade ešte hmla. Až do Poľska sa ťahá. A tu je už krásne. Tak, dorazil som na Rakoň, hodinu 35 začal šlapem. Je tu všade krásne, trošku pofúkuje vietor, ale ináč je super počasie. Roháč je krásne, čisté. Super. Začal som stúpať na Volovec. Na Volovci si dám ranejky. Takže už sa teším. A bude také malé občerstvenie. Volovec predo mnou. Taký malý kouček. Po 2 hodinách šľapania som konečne dorazil na Volovec. Zatiaľ je krásne, nádherné počasie. Ľudí, kopec. Takže dúfam, že ma bude mať kto sprevádzať aj ďalej. Kopce sú krásne. Jazierka tiež. A čaká ma teraz prvý taký vrcholový bod, Ostrý Roháč. To bude prvá skúška. Rád ses mi toulal a rád ses mi ztrácel sám. Výstup na Ostrý Roháč. Už pociťujem miernu únavu. Je to dostrmé stúpanie. Odtiaľ tam je Volovec. Odtiaľ som teraz prišiel. To hory tě táhly tak dávno, jak dávno tě znám. Prožil si tam plno jar, plno let, plno zim. A bylo to z lásky, mé zoufalé lásky, ne k nim. Tak našla jsem sílu a odvahu vzhůru jít. A s tebou se toulat a kousek té pýchy jim vzít. I ve sněhu spát, tajit pláč, proč a nač dnes to ví. Že bylo to z lásky, mé zoufalé lásky, ne k ním. Až na vrcholky hor, kde slyšíš vítr hrát, do kraje skalních měst i hnízd, i hvězd a zatúlaných stát. Až na vrcholky hor jsme vyšli ty a já. To všechno tak dávno, tak dávno, tak dávno se zdá. Už přestal se stoulat a neujdeš cesty kus. A
nejsem ta dáma, co právě teď řídí tvůj vůz. A mě táhne dál klenba hor, jejich vzdor a boj s ním. Mně zůstala láska ta nám. Hodina 40 minút som dorazil na Ostrý Roháč. Bol to dosť taký záber, ale pokračujem ďalej a čakám na ďalší kopček Plačlivo na mojej trase. Stúpanie na Plačlivo pozadí. Až na vrcholky hor, kde slyšíš vítr hrát, nad čáru oblaků, až tam, kde sníh se bojí tát. Až na vrcholky hor, Čiže blížim sa pomaly do Smutného sedla. Tuto je chodník Smutnou dolinou. Serpentinky. Za mnou je Plačlivok, z ktorého teraz schádzam. Toto je skalné mestečko. Ľudia tu vytvárajú zo skal takéto ozdoby, kvaple, také všelijaké sošky. Minule to bolo všetko zbúrané a na novo sa to začína vytvárať. Je to pekné. Čas 3:50. Som v Smutnom sedle. Vidíme pred sebou všetky dnešné kopce. Stúpanie na hrubú kopu je dosť náročné. Pane odtiaľto. Už aj nohy bolia. Plúca. jen já. A všechno tak dávno, tak dávno, tak dávno se zdá. Až na vrcholky hor, už výjdu jenom já, jen já. A všechno tak dávno, hodně dávno se zdá. Čas 4:40, zdolaný 3 kopy, hrubá kopa,
6 kopcov. Polovica. Ešte polovica. Čaká nás Baníkov, Pachuľa, Skriniarky, Spálená Salatina, Brestová. A pol hodiny čas. Dorazil som do Baníkovského sedla. Ľudí je tu ako mraky, ako maku som chcel povedať, už sa mi motá jazyk. Ale je tu krásne. Čas 5:45. Zdolal som 8. vrchol Pachoľu. Pred nami sa vypínajú Skriniarky. Pred nami sú Skriniarky. Začínam zostup na 9. dív roháčsky, 9. vrchol. Čas 7 hodín. Zdolal som 9. kopec. Tieto dva zdolám, ešte jeden schovaný. A som doma. Čas 7 hodín 5 minút. Zdolal som 11. dív roháčsky. Spálenú. Brestová. Kopček v plnej svojej kráse. Posledný 12. Už iba tento zdolám a zbehnem. To je posledný vrchol tejto roháčskej 12. Blížim sa k vrcholu posledného 12. kopca roháčskej 12. Brestová. Takže mám všetkých 12 vrcholov za sebou. Takže zvládol. Ešte hodina dolu asi. Chata zerovka 2:30. To som prehnal. Hodinka. Takže môžem si už zakričať 3-krát hurá, hurá, hurá. Zdolal som to. Vidíme, že z Brestovej je možné ísť aj na bicykloch.